Dobre, tak ja si teraz dám pozor na to, čo poviem. Takže divácké otázky z konverzácie. Nepoviem na schvál chat. To je anglikanizmus. Takže prejdeme na ne. To je dačo strašné. Že? Slovenský jazyk je tak krásny. Čo sa my máme opičiť po nejakých Angličanov a liesť do zadnice Angličanov? No, lebo je Veď to... oni ani nemajú výrazy na to, aby adekvátne preložili všetky naše slová. Nemajú. No. Tak ale je to in. Teda v. Je to zanikajúca civilizácia, chvála Pánu Bohu. Hej. Všetko dobre všetkým anglosasom. No prvá otázka. Dobrá správa. Taraba zrušil veterné parky, teda okrem akceleračnej zóny na východnom Slovensku. Čiže vlastne nezrušil nič. Podľa tohto som pochopil teraz. Či? Neviem, ako mi to tak vychádza, že akceleračnú zónu nechal. Tak neviem, dobre, no tak... Neviem to komentovať. No to neviem ani ja toto. Ale nie je otázka. Ale je to dobrá správa. To je konštatácia. Ďakujeme za dobrú správu, ktorú nevieme akože nejak momentálne z tohoto vylúštiť. Dobre. Ďalšia otázka. Veď naši spojenci NATO idú dať, alebo zase konštatovanie, veď naši spojenci NATO idú dať Ukrajincom približne 2 milióny dronov vyrobených na západe. Je to pravda? No tak ako dodávajú permanentne, to oni sa ani tým netajia. S tým sa chvália aj banderovci, takže to ako... A zase to je otázka konštatačná. To je konštatačná, hej. Nevidím, dúfam, že teraz bude otázka. Mieni Západ denacifikovať Ukrajinu, keďže tam posiela zbrane, hucká Ukrajincov do vojny a vytvoril zámienku na vojnu. Viete, ako sa oni radi pretvarujú? To je zase v tých intenciách. Vieme, že Ukrajina a celý ten neústavný teroristický puč v 2014 roku bol dobre pripraveným, rafinovaným projektom na oslabenie Ruska a sprítomnenie banderizmu a fašizácie aj v rámci fašizácie celej Európskej únie. To je v podstate určitým spôsobom pomsta Slovanom a Rusku, pretože Rusi niesli ťažiskovú zodpovednosť za porazenie Hitlera a fašizmu, ktorý bol projektom západnej Európy. A dobre to komentoval Žukov, myslím, pri nejakej príležitosti v Berlíne, kde hovoril, niečo tam otvárali nejaký pomník alebo prejav bol v spojitosti s víťazstvom Červenej armády, že títo fašisti, alebo ja neviem to presne rekapitulovať, nám to nikdy neodpustia, že sme ich oslobodili od fašistov. Títo akože západní, že nám nikdy... No a tu vidíte ten revanšizmus, v akej je už hnusnej, umocnenej podobe. Zvláštna otázka. Aké politické chyby môže Smer pred voľbami urobiť, ktoré by ho mohli stáť voličov? No ja si myslím, že robí veľké chyby, len je otázka, ako volič registruje to, ako ho Smerohlas klame. To sú tie veci, že rozprával ani jeden náboj, ani jeden vojak na Ukrajinu. Dodávajú doteraz zbrane vojakov, peniaze, hlasuje za protiruské sankcie. Migrantov nebereme. No a Fico súhlasil, už Fico v tejto vláde súhlasil, že budeme 30 000 platiť za každého neprijatého migranta. Veď sme to spomínali v relácii. Veď je to vyslovená kompetencia, bezpečnosť je vyslovená kompetencia členských štátov EÚ, čiže on nemal povinnosť. My odmietame migrantov a nebudeme platiť za nič. Ani za jedného. Myslím, že Maďari neplatia takto, alebo Poliaci, ja už teraz neviem kto. Si to vyhradili. No, čiže toto sú veci, ktoré treba voličovi evidentne rozprávať. My dávame toľko peňazí a ako boli zvýšené dôchodky, ako sa znižuje životná úroveň občana, lebo dávame, napríklad máme tu skoro 150 000 Ukrajincov, ktorých favorizujú peniazmi. A prečo? A za čo? Veď prečo my by sme ich mali prijať? Keď ty nedokážeš zabezpečiť
minimálne slušnú životnú úroveň svojej rodiny, tak nikto nemôže žiadať, aby si zabezpečoval deti susedov. No nemôže to žiadať. Pokiaľ nie sú moje. No, tak ako? Dobre, keď zabezpečíš svoju rodinu, aspoň minimálnym štandardom, no tak pomôž tomu susedovi. Áno. Hej? Tak klame. A to len treba registrovať. A tu sme spomínali, hej? Maďar Péter povie. Urobili sme s pánom Ficom spoločnú komisiu na revíziu Benešových dekretov. Čiže na revíziu existencie Slovenskej republiky. Čiže tí voliči potom chcú zachovať Slovenskú republiku prostredníctvom Fica, alebo nechcú. Ja by som doplnil túto tému. Preberali ste v pretočenej relácii s Lenkou Zlatou, ktorú si budete môcť pozrieť pravdepodobne zajtra. Tam máte sa na čo tešiť. Bola to veľmi zaujímavá téma. A nie len tá, boli tam aj iné témy, ktorá zaujíma teda konkrétne aj mňa ako motoristu. Ktorá politická strana je podľa vás dnes najviac preceňovaná, ktorá naopak podceňovaná? No najväčšie ataky sú na stranu SNS. Vy si zoberte, že sú totálne, strana SNS je totálne, by som povedal, mediálne linčovaná v mainstreame. To je prvá vec. Na alternatíve Smerohlas de facto cez určitých redaktorov, možno nazvame ich ako kvázi subjekty redaktorské, urobil Smer mainstream na alternatíve, ktorý mainstream na alternatíve útočí na Danka, že Danko a SNS rozbíja koalíciu, pritom SNS sa snaží presadzovať národno-vlastenecké projekty, ako sme hovorili, ten mimovládkový zákon, ktorý odpimpogovali, jazykový zákon, pán Machala predkladal s pani Šimkovičovou dvakrát, neprešiel. No, a Danko hovorí, netreba sa boskať s Banderom. Toto už pán Danko otvorene hovoril Ficovi. A netreba dávať tam zbrane. No len máme malo percent. Ja len akože, pardon, že skáčem do toho, čiže vlastne oni útočia, ten mainstream na alternatíve útočí na SNS preto, lebo SNS dodržia svoj predvolebný program? No, lebo sa snaží presadzovať národno-vlastenecké. Áno, ale je to jeho program. Bol to predvolený program. A samozrejme, že keď Slovenská národná strana, tak bude presadzovať slovenské národné. V podstate to je program celého národa, lebo ide o zachovanie existencie národa a štátu. Čiže SNS napriek tomu, že má toľko nepriateľov aj v rámci koalície a na mainstreame ani nehovorím, sa snaží dodržiavať to, čo sľuboval občanom. No to je správne. Akože to by malo tak byť. No, tak žiaľ, len sa to nenosí u nás. No len má málo percent, nemôže presadiť to. No tak žiaľ, verme tomu, že bude viac. Ďalšia otázka je, Rusko bude reagovať, zničia napríklad nejednú výrobňu v Európskej únie a na Slovensku. Čiže bude mobilizácia, ak odmietnem nástup do slovenskej armády za vlastizradu vo vojnovom stave aj trest smrti? U nás trest smrti nie je v trestnom zákone, čiže takýto trest neprichádza do úvahy. Ale bola by to vlastizrada, keby som odmietol nastúpiť do armády? To ťažko je teraz prezumovať spáchanie spáchanie konkrétneho skutku, lebo by sme museli poznať určitú normu, ktorá by sprítomnila povinnosť nastúpiť, za akých podmienok a za akých podmienok by dotyčný jedinec odmietol. Čiže modifikovať teraz, to by som si ako trestný sudca nedovolil. Dobre, takže nie je to, nie je to špecifikované presne, konkrétne. Ale trest smrti neprichádza do úvahy, lebo trestný zákon to nepraví. Jedine, že by sa prijala novela trestného zákona, že za trestný čin vlastizrady by bol obnovený trest smrti, ale to zase nepripúšťajú normy Európskej únie, lebo v Európskej únie je zákaz. Jedine, že by to zmenili aj tam pre istotu. No tak tam to môžete čakať, to ako oni ako nič. S dodržiavaním základných ľudských práv, oni ako to. To je hneď. Pán Harabín, kedy sa to na Ukrajine skončí, do konca roku alebo jara příštího? To je tak irečito napísané. Pozrite, ťažko je predpokladať. Ja osobne môžem vysloviť len svoj názor, že
že tie vojenské operácie a definitívna porážka a kapitulácia Ukrajiny sa odohrá v krátkom čase. Či to bude na jar budúceho roku, či v decembri toho roku, to ako si asi nedovolím prognozovať. Ale obnova a normalizácia spoločenského aj politického, kultúrneho života na Ukrajine a očista od banderovcom bude mať skutočne dlhšie trvanie. Ja predpokladám, že nová politická garnitúra, ktorá príde, nakoniec určite možno v priebehu 2-3 rokov požiada o vstup do ruskej štátnej zostavy ako subjekt Bielorusko, tak Ukrajina bude ďalší subjekt. Čiže v tejto spojitosti, hoci to nesúvisí s položenou otázkou, môžem povedať, že tí ambicionisti, ktorí dúfajú, že budú obnovovať Ukrajinu, tak tí sú na ťažkom omyle, ale na ťažkom omyle. Stoja v rade. Nikto z tohto priestoru, ktorý podporoval banderistov, sa nebude podieľať na obnovovaní Ukrajiny. Tam budú ruské firmy, iránske, India, Čína. Ani jeden. Rusi majú ako veľmi dobrú pamäť. Veľmi. Ale ďalšia vec je, čo treba v tejto súvislosti povedať. Že peniaze, pán redaktor, naše aj vaše, všetkých občanov daného, ktoré išli na Ukrajinu, sa nevrátia nikomu. Ani v priestore Európskej únie, ani na území členských. Ani 1 cent my nedostaneme nazad. To bude presne v tej polohe, keď Kolčak, Deníkin, neviem, ktorí ešte tí bielogvardejci boli financovaní Britmi, Američanmi v Rusku po prevrate vo februári 1917 a potom občianska vojna až do 2022. Briti si začali uplatňovať, myslím, že aj v Janove na konferencii, to bolo 1924, peniaze. A Stalin im povedal, veď vy ste dali peniaze Kolčakovi, aj Denníkinovi. Tak pýtajte ich peniaze. Viete, keď toto tu človek počúva, že jak sa budú podieľať na obnovovaní Ukrajiny, no to je ťažký diletantizmus, ale ťažký diletantizmus. Môžu veriť. Medzi ľuďmi panujú obavy, že v prípade vojenského konfliktu by boli ako prví povolávaní tí, ktorí prešli výcvikom národných obranných síl. Aj pán Kaliňák tam bol, myslím, s pánom Pellegrinim. Je táto obava opodstatnená, ako by v prípade mobilizácie aj tento Attila Vek. Ako by v prípade mobilizácie vyzeralo poradie povolávania občanov a koho by sa mobilizácia v prvom rade týkala? Ako nechcem toto komentovať, veď títo absolventi týchto výcviku by nemohli strážiť ani strážnu väžu na Dunaji. Nebudem komentovať. Dobre, nekomentujme. Možno, že pôjdu prví, ale teda z kontextu vyplýva, že asi tam nepôjdu nikde oni, pretože tí by v konfrontácii s bojovou situáciou naložili do gati tak, že by ten smrad nemohol prejsť ani na vojnovú líniu. To potom dáva zmysel tej kaki farbe uniformy. Ako sa dívate na spory medzi českou vládou a prezidentom Petrom Pavlem? Piotr Pavel bol taký aj ruský car. Jeden Piotr Pavel a krátko bol. Pozrite. Aj Piotr Pavel, aj Babiš je riadený z jedného centra. No. A toto sú len také akože simulované
antagonistické, súboje politické, tak ako u nás na Slovensku. Smerohlas so Šimečkom a Matovičom na druhej strane, alebo Čaputovi. To je presne to isté. Vypukle u Petra Pavla je to, však vieme, že ako má minulosť, teraz nevieme, či je dvojitý agent, alebo agent jednej tajnej služby, pretože keď hlava štátu českého ide podporovať nemecký Landsmannschaft, ktorý bol aktérom rozbitia československej štátnosti, no tak je teraz on agent britský, alebo nemecký agent, aby v podstate popieral samotnú existenciu českej štátnosti. Treba si takéto otázky postaviť a navyše, aby útočil na Ruskú federáciu, keď jediným garantom západných hraníc, teraz Česka, je Rusko. Pretože ani Briti, ani Francúzi, ani Američania negarantovali západné hranice Československa, len Sovietsky zväz. A právnym nástupcom Sovietskeho zväzu medzinárodnopolitická je Ruská federácia. No a hlava tohto štátu útočí na Ruskú federáciu. Tak ako je aký agent? Je ruský agent, britský agent, nemecký agent? Môže byť aj debil. Ja neviem. Plánujete v najbližšom čase nejaké zahraničné cesty či vystúpenia na konferenciách alebo diskusiách mimo Slovenska? Že či plánujete v najbližšom čase nejaké zahraničné cesty, či vystúpenia na konferenciách alebo diskusiách mimo Slovenska? Áno, teda. Mám pozvanie do srbskej skupčiny, tam je konferencia o utrpení Srbov v Kosove a Metochy a v rámci tejto konferencie je rezolúcia 1244 OSN o prítomnosti vojakov v Kosove, takže pripravujem si prejav a samozrejme po jeho prednese poskytnem vašej redakcii tento prejav, pripravujem. Mám ho už v slovenčine, len predkladám si ho do ruštiny, lebo tam rokovací jazyk je ruština a angličtina. Budeme sa tešiť. Ako sa pozeráte na stále šialené zbrojenie, ale nikomu nevadí, že sa zabíjajú obyvatelia, ani sa nad tým nikto nepozastaví? Teda predpokladám, že sa jedná o Rusko, Ukrajina. To, čo viackrát aj u vás sme v iných platformách obsahových rozprávali. Že Kaliňák aj s Ficom idú komentovať, že my musíme vyrábať zbrane, lebo zamestnávame tam 300-400 ľudí. A to, že tieto zbrane v rozpore s našim platným právnym stavom, pretože Slovenská republika je aktérom celého radu zmluv o zákaze dodávok zbraní do konfliktnej oblasti. Ty keď zistíš, že súkromná firma, čo je len jeden náboj tu vyrobený, dala na Ukrajinu, musíš odobrať licenciu. Čiže, ale my potrebujeme zamestnať 300. A čo je 300 ľudí oproti 5,5 miliónov počtu obyvateľstva Slovenskej republiky, ktorý sa tým pádom dostáva do konfrontácie s Ruskou federáciou ako celok. No. Ako celok. Na druhej strane kričia, že sú proti vojne a oni urobia zo Slovenska koridor na dodávku najväčšieho množstva zbraní na Ukrajinu po Poľskom Žešove. Tak toto je totálna nezodpovednosť. Ale oni budú brániť na zodpovednosť. Či si to uvedomujú, alebo neuvedomujú. To aj Lavrov povedal, že majú sprítomnených všetkých. Celém priestore západnej Európy tých, ktorí podporujú banderovcov a dodávajú zbranie a umožňujú dodávanie zbranie. Aký máte názor na kupovanie ľudí Matovičom za 200 eur? Za 200 eurový nákup. Ešte raz, aký? Máte názor na kupovanie ľudí, asi voličov Matovičom za 200 eurový nákup? No, tak to je skôr otázka pre pána Fica a spol, že ako sa doviedli do konca trestné stíhania spojené s kupovaním voličov. Hej.
Pokiaľ je to dokázateľné, treba dať Tak ako, trestné ja neviem, oznámenie. čo v tomto Tak... smere robili predtým, ako už aj predtým on robil aktivity, ktoré hraničili s trestnou činnosťou minimálne. Tak keď nebol brány na trestnú zodpovednosť, no, tak to bude robiť znovu. Potom zase je otázka, či nie sú dohodnutí. Hej. No, je toto. Pán Harabín, čo je to za zákon o sudcoch a prísediacich, keď toľky bezcharakterní sudcovia prežijú s vysokým platom až do dôchodku bez trestov, vylúčenia a vrátenia mzdy za tie roky? Toto nie je, pán poslucháč, otázka zákona. Hej. Toto je otázka kadrového korpusu v Súdnej rade Slovenskej republiky, na ministerstve spravodlivosti, kto je minister spravodlivosti, v pozícii ombudsmana, že, alebo aj orgánov činných v trestnom konaní, že keď sudca, alebo môže to byť aj prokurátor, aj vyšetrovateľ, urobí z čierneho biele, musia nastupovať kontrolné mechanizmy, a všetci majú návrhovú dispozíciu podať disciplinárny návrh. Či súdna rada, či sudcovská rada pri konkrétnom súde, či minister spravodlivosti, či ombudsman. No, ja v tomto smere nevidím nejaké iniciatívy, čiže toleruj to. Ja zase nechcem ako hovoriť o sebe. Ale kľudne hovorte. Hej. Keď som nastúpil do úradu ministra spravodlivosti, o týždeň som zvolal poradu všetkých predsedov okresných a krajských súdov. A okrem iných otázok, som, lebo boli preťahy vtedy 3 roky, apeloval na predsedov súdov. Budete kontrolovať každú a jednu vec. Robiť výkazy o tom. A nie ja, aby to vyznelo, že je politický nátlak ministra na predsedov súdu, čo by ani nemohol byť, lebo ja som nebol členom politickej strany, ja som bol sudca Najvyššieho súdu. Podáte okamžite disciplinárny návrh. Vy budete podávať. Vy. A tak sa aj stalo, že predsedovia súdov začali toto robiť a podalo sa, neviem, okolo možno 8 alebo 10 návrhoch. To bol absolútny signál pre ostatných. Nemôžeme si dovoliť zanedbávať sudcovské povinnosti. A my sme skratili súdne konania, ale robil som aj osobné kontroly po pojednávaniach som chodil. Z 30 mesiacov na 10 mesiacov, čo konštatovala Rada Európy. No a to isté je možné urobiť poradu s predsedami súdov. Keď zistíš absolútnu nezákonnosť čierneho biele, okamžite podáš disciplinárnu. Ja som nezaregistroval, že by pán Susko... To je? Susko. Že by doteraz po 3 rokoch zvolal poradu s predsedami súdov. No tak potom ako... Taká je benevolencia. To už potom nie je o týchto sudcov. To je o riadiacich štruktúrach v rezorte spravodlivosti alebo v súdnej rade a o ich zodpovednosti. Systém. Čiže nie je problémom zákon o súdoch a sudcoch. Konštatovanie to je ďalšie. Šimečkovci chcú zlikvidovať Slovensko, juh darovať Maďarom, sever Poliakom a zvyšok Čechom. No a pán Fico nechce zlikvidovať Slovensko? Keď ako podporuje banderovcov? Ja by som sa to rád opýtal, keby prišiel. Veď kto dal Lipšica na generálnu prokuratúru? Šimečka? Ne. Pán Fico ho dal na generálnu prokuratúru. No, to je pre voliča Smeru, že nech rozmýšľajú tí ľudia. A ja neútočím na pána Fica alebo na Pellegrini. Ja len poukazujem, že čo robia. Takisto, keď bola COVID diktatúra, ja som hovoril rúška dole, hlavy hore. Oni nosili rúška, aj pán Kotleba, aj pán Fico a mladý Kaliňák. Treba zaočkovať, treba očkovať. A Pellegrini, ešte, keby som bol premiér, za pol roka všetko je zočkované. Tak ja som vtedy natáčal videa, že pakajú to. A keď títo robia to isté, tak čo mám teraz?
lásky k akože existenciu príslušnosti k Smeru, ja mám potrieť potrebu dodržiavania ústavy zákona? Nie. Mojím portfóliom je požiadavka dodržiavať ústavu, zákon každým občanom Slovenskej republiky, vrátane politických reprezentantov tej ktorej koalície. Mne to je jedno. Jasne. Či neviete, ktorý zbrojár na Slovensku má obchodný styk so Strnadom? Tak ako otázka je úplne jasná. Nechcem s prstom ukázať, lebo by som Kaliňákovi oči vybil. No. Takže, chcel by som sa spýtať pána Harabina, prečo to nepovie na rovinu, že Slovensko je nepriateľ Ruska a Číny tá diakritika, keď nie je to niekedy sa tak zle číta, a Číny a celého nezápadného sveta, keďže to vyplýva z nášho členstva v organizáciách EÚ a NATO. Keďže máme obrannú dohodu z USA a USA je nepriateľ Číny a Ruska, tak sme nepriateľmi aj my. Takže, no dobre hovorí. Áno. A zase tu ide o voliča Smeru. Čo povedal pán Fico? Že zrušia zmluvu, okupačnú zmluvu so Spojenými štátmi. Veď to pán Blaha s Ficom kričali pod Národnou radou, keď boli v opozícii. Teraz čo urobili? Okupačnú zmluvu nezrušili. Alebo neiniciovali jej vypovedanie cestou Pellegrinu. Ja keby som bol prezident republiky, ja som v kampani povedal, na druhý deň je zmluva vypovedaná, pretože jej nepredchádzalo referendum a dostali výnimky z jurisdikcie slovenských justičných orgánov americkí vojaci. Čiže my sme stratili zvrchovanosť nad územím Slovenska. Okamžite by som ju vypovedal. Tak ako by som vypovedal Istanbulský dohovor. To je zase o voličovi. A volič Smeru povie, Fico je lepší ako Šimečka. Niektorí. Ale je veľa ľudí, ktorí skutočne už chápu tieto spojitosti, že ako pán Fico klame. Čiže ja by som ani nepodceňoval voliča Smeru vôbec. Sranda, že ďalšia otázka je takáto, že dobrý deň, pán Harabín. Je možné, aby pán Šimečka zachránil Slovensko? A je možné, že pán Fico zachraňuje Slovensko? Neviem. Oni dvaja sú v jednom spolku. Jedine Slovensko môže zachrániť politická aktivita národno-vlasteneckej strany. Či už v zostave SNS alebo v spojení s ďalšími národno-vlasteneckými stranami. Iba toto môže zachrániť Slovensko. A tu bola predtým postavená otázka, že my máme členstvo v NATO a v EÚ. No. Ale kto povedal, že to je na doživote? Kto povedal, že to je na doživote? A ani členstvo v NATO nám nebráni, aby sme uzavreli obrannú zmluvu s Ruskom. To som hovoril v kampani. Ako? No, ukážte mi článok v charte, teda v zmluve o NATO, ktorý by bránilo. Veď Američania majú obrannú zmluvu s nečlenom NATO s Kosovom. A sú členom NATO. Všetko je práve o výklade, o dôstojnosti reprezentantov štátu. A je nevyhnutnosťou, aby Slovensko uvažovalo v intenciách vstupu do BRICSu a do iných stabilizovaných a silných medzinárodných organizácií, kde nám bude garantované členstvo na báze rovnosti, nezasahovania do vnútorných vecí, bez ohľadu na to, aká je veľkosť štátu, aký je počet obyvateľov tohto štátu, aké je nerastné bohatstvo tohto štátu, aká je sila ekonomiky. Toto zachráni Slovensko. A títo naši chudáci v týchto intenciách nerozmýšľajú, nemôžu rozmýšľať, alebo nechcú rozmýšľať, alebo sú vydieraní. Ja už to ďalej neskúmam. Ja ešte možno stihneme jednu, možno dve otázky, keďže vy musíte po chvíľočku odísť, tak je tu ďalšia. Dajte nejakú pikantnú. Pikantná. No, tak toto je taká zaujímavá. Či si nemyslíte, že Robert Fico je ako presná kópia Tisa? Však z nás urobil Robert Fico totálne ekonomicky závislý štát na Nemecku. Čo z nás robí satelit? Tak obsahom položenej otázky je daná aj odpoveď. Dobre. Potom máme, čo by sme... Kedy konečne vrahovia slovenských strategických podnikov, teda Mikloš a Dzurinda, budú konečne potrestaní za vlastizradu? To ja si ho dovolím odpovedať nikdy. A pokračujte. Pán redaktor. No. Na toto vám poviem jednu vec. Ja keď som išiel do vlády v 2006 roku, ja som si myslel, že
ideme veci naprávať a že teda robiť veci podľa ústavy, podľa zákona a tak ďalej. Bolo jedno rokovanie vlády, utajené bolo to rokovanie. Kde, doteraz? Ja len poviem to, čo potom pán Fico ako prezentoval na verejnosti, čiže čas neutajenú poviem. Tam predkladal minister hospodárstva, vtedy myslím Jahnátek, správu o privatizácii SPP. A že tam vtedy bol Miklošom a Dzurindovou vládou vybratý, ja neviem to nazvať, človek, ktorý ako odporúčal privatizáciu za 500, myslím, miliónov vtedy. No, teda takto. Nie ako privatizáciu, ale ten, ktorý odporúčal ako poradca, bol vybratý jeden z jedného, iba jeden. A on dostal odmenu 500 miliónov korún za toto. No a toto bolo predmetom rokovania vlády ako útok a opodstatnený, ako faktograficky na to, čo porobil Mikloš s Dzurindom. A ja som vtedy na tomto rokovaní v dobrej viere vystúpil a hovorím, vtedy ešte Trnka žil, že pýtam sa tu prítomného ministra vnútra Kaliňáka, aj generálneho prokurátora Trnku, že ako je možné, že keď toto, čo tu prečítal pán Jahnátek, je pravda, tak ja sa pýtam, prečo Mikloš s Dzurindom už nepíšu listy z Leopoldova. Pán Fico urobil tlačovú konferenciu, čo všetko porobil, Mikloš s Dzurindom. No a tým to skončilo. No. Tým to skončilo. Doteraz nebolo trestné stíhanie, nič. A ja som to na vláde povedal. Že, a výslednicou bolo čo? Keď prišiel Mikloš s Dzurindom k moci v 2010 roku, prvé čo bolo, Mikloš potral kontrolu na Najvyšší súd. O financovaní, čo som povedal, že vyhoďte ich. A potom nastal disciplinárny návrh. Ja som pozval kontrolu NKU, že som povedal, že ministerstvo financií nemôže kontrolovať Najvyšší súd, keď má spory na Najvyššom súde. Čiže výslednicou mojho vystúpenia nebolo trestné stíhanie Mikloša a Dzurindu, ale Mikloš si toto potom prepustil, tam, lebo to bolo utajené rokovanie, prišiel na úrad a zistil, čo som ja povedal, tak poslali kontrolu. Také hry pán Fico hrá. Čiže sú dohodnutí. Nikdy nebude zodpovednosť, kým táto garnitúra politická je riadená z jedného centra. Dobre, tak ja teda do otázky nám to ostane zodpovedané, žiaľ teda musíte odísť o 2 minúty. Zapíšte možno na nasledujúce, na budúce sa k tomu... keď budú zotrvační. Ja to si to uložím, ak to bude k téme, ale myslím si, že áno. Tie zodpovieme na budúce. Chcem sa vám, pán doktor, veľmi pekne poďakovať, že ste prijali naše pozvanie a aj teda, že ste nám venovali čas. Vám všetkým sa chcem poďakovať za priazeň, za podporu, za lajky, za zdieľania, za to, že ste tu s nami a keď ste nestihli túto reláciu si pozrieť teraz, naživo pozrite si ju kedykoľvek zo záznamu a odporúčam aj reláciu pána doktora Harabina z Lenkou Zlate, ktorú uvidíte zajtra. No a vám prajem teraz šťastnú cestu tam, kam idete a uvidíme sa snáď v krátkej dobe opäť. Všetko dobré a vidíme, aká je široká aktivita vašich poslucháčov, čo samozrejme aj mňa teší. Myslím, že rekordný počet otázok bol doteraz. Teší nás to. Ďakujem pekne, majte sa krásne, do počutia, dovidenia, šťastnú cestu.